tak trápi, no, sem tam volá, čo je, sa vyskytne, ale na tom novom sídlisku sú takí zohnatí ľudia šeliakí. Mm-hmm. Ale hej, no. No. Čo konkrétne? Drogy. Lebo to vidno všade na okolí. A robia tí mladí aj nejaký neporiadok? Robia, veru. Robia. Aj, čo napríklad? Musíme aj políciu volať. Aj v sobotu sa stalo. Takisto s drogami to malo spoločné. Že robia zle, nadávajú po ulici a naháňajú sa jeden druhého a bijú, aj dve autá porušili. Takže všeličo tam je. Aj v bytoch sa to vidno, že kde sa droguje. Aj keď na spodku drogujú, tak mne to ide na balkón, to zacíti. Vieme o tom, a ja viem o tom, že je tam pár ľudí. Jeden sa práve odsťahoval našťastie, čo mňa teší. Potom máme tam ďalšieho, ktoré vlastne, ako pani menovala, že tú osudnú sobotu to bolo, no osudnú sobotu. No a vlastne došlo tam podľa informácií, ktoré mám len nesprostredkované. Bol to človek, ktorý býva v týchto nových bytovkách a zrejme ho v podnapitom stave napadol niekto. Nie, že len napadol, ale podľa informácií mojich boli také náznaky, že vylomil mu dvere do bytu, ktoré majiteľkou je vlastne jeho matka, a napadli ho priamo v byte. Následne sa niekde po tom sídlisku zrejme naháňali a tým pádom nejakou tyčou alebo čím porušili, že vraj aj auta. Ja som sa na to informoval len u štátnej polícii, ktorú túto záležitosť celú riešia. Je to, alebo sú to, alebo boli to, alebo si povedal, že sa teda jeden odsťahoval, vaši občania, teda matrične vaši občania, alebo sú tam takí aj príchodilci, teda, lebo vieme, že väčšinou v takýchto bytoch býva teda jeden občan a ostatní sa tam len dosťahujú? Sú to nájomné byty, takže jednou z podmienok, keď sa dotyční dosťahujú, je aj to, že si musia sem dať k nám trvalý pobyt. Predtým, ako sa dosťahovali k nám, neboli to naši občania, nie sú to rodáci z našej obce, sú to prisťahovalci z iných obcí, takže rodisko ako nie je odtiaľto. Nie sú to rodáci. Nie sú to. A rozprávame sa vekovo o mladšej teda vekovej kategórii? Či... Je to v rozmedzi 20-30 rokov, od 20 do 30 rokov. Čiže skôr mladší. Skôr mladší sú to ľudia. Náznaky sú tam, už šetrí aj polícia, či sú v tom drogy alebo nie, zatiaľ také informácie nemám. Uh-huh. A je toto takýto tento prípad, ktorý naša diváčka, teda vaša občianka, spomínala, je to poprvýkrát, alebo už niečo také, už či títo, alebo niekto iný tam na tom sídlisku, chcem sa dostať k tomu, či je to tam, dá sa povedať, bežné? Bežné to nie je. Táto rodina, alebo tohto pána, alebo chlapa, alebo chlapca, ktorého naháňal ten druhý s tou železnou tyčou, mali sme aj iný prípad, ktorý zrejme by bolo dobré, keby bol nejak vyšetrený, pretože v jeho prípade to nie je prvý problém, ktorý nastal, čo sa týka spolunažívania. A teda rozprávame sa len o tejto jednej rodine, alebo je ich tam aj viac takýchto... Takýchto tri bodky. Mali sme prípad porušovania nočného kľudu, kde to boli ešte mladší ľudia, ktorí zrejme si spravili nejaký žúr v byte a bola sťažnosť od susedov niekoľkokrát, ktorý sme riešili. Viem, že, ale už teraz som z toho vypadol, viem, že ste mali, alebo aj máte obecnú políciu. Máte teda najprv tak a potom teda riešite vy aj svoj pomocne takéto prípady? Polícia momentálne nie je zriadená. Mali sme obecnú políciu o sile jedného muža, ale momentálne nie bola zrušená viac menej spôsobom z rozpočtových pravidiel. Ale možno, že by bolo dobre uvažovať nad tým, alebo už je spolupracovať s mestskou políciou v Žarnovici. Uh-huh. Čiže len neviem teda, či sa to dá, lebo mestská technicky, policia... Technicky je len právne, lebo mestská môže zasahovať len na území. Len v katastrie, možno, že na základe nejakých zmluvných vzťahov.
Čiže teraz vlastne tu máte, nie tu, ale teda všeobecne zasahuje vám len štátna? Zasahuje nám len štátna polícia a niektoré veci riešime my, buď ja, alebo prednosta, priamo buď blokovom konaní, alebo nejakým pohovorom s dotyčnými, ktorí vlastne narušujú nejaký poriadok alebo kľud obci. Už keď sme pri tejto bezpečnosti alebo teda takomto spolunažívaní, aké veľké a veľmi sú vypuklé tie vaše prípady, všeobecne teraz hovorím o celej Hodruši, Hámrov, Rátane, Kopaníc, máte často takéto? No, je tam na tom novom sídlisku, máte tam asi najviac teraz zo skupených tých ľudí na malom území, ale teraz vo všeobecnosti, ako to ty vidíš ako starosta obce, ako sa tu dá bývať, teda, čo sa týka práve tohoto? Ja si myslím, že čo sa týka bývať sa dá slušne, samozrejme, že nájdu sa, a hlavne sú to výrazkovia, ktorí nám robia takýto problém, a najviac si myslím, že problém zohráva alkohol, ktorý v týchto prípadoch hrá veľkú úlohu, aj keď neviem, niektorí z tých mladých, ktorých viem, požívajú vo väčšej miere, kde na to berú finančné prostriedky, pretože väčšinou sú nezamestnaní a bývajú také problémy hlavne s takýmito mládežníkmi, že buď rušia nočný kľud, alebo napádajú niektorých občanov, ale nebýva to ako pravidelne. Stáva sa, ale nie je to pravidelnosťou. Čiže to hodnotíš, akože to bývanie a ten kvázi kľud je tu v norme alebo úplne bežne ako v akékoľvek inej obci? Byty, o ktorom sídlisku sa bavíme, teraz vlastne tam je 80 nových bytov, pristiahovalo sa tam množstvo ľudí, aj domácich, ale aj cudzích. Je to rôzna zmes osobností, ktoré niektoré sú, ktoré vlastne vychádzajú s ostatnými susedmi, niektorí nie, ako na každom sídlisku, ale troška sa to utriaslo, predtým bola tá migrácia v tých bytoch väčšia, ale teraz už je to pomenej, ale vravím, že boli nejaké problémy aj tohto typu, čo sa týka alkoholu, ale aj rýchlej jazdy na motorových vozidlách, hlavne zase mladí ľudia, a to sme tiež museli riešiť pohovormi alebo iným spôsobom.